Takže moja dobrovoľnícka činnosť spočíva v tom, že vlastne toto s mojím psíkom chodíme do rôznych centier, sociálnych služieb, pomáhať vlastne seniorom s ich psychickými problémami a vlastne tým, že ja tam prídem so svojím psíkom, tak oni sa tak potešia, tak zabudnú na tie svoje starosti. Psík buď leží pri nich, alebo sedí a oni mu postupne dávajú maškrtky, alebo si ho hladkajú, alebo taktiež sa mu môžu aj prihovoriť, totižto ten psík ich vníma. Ešte chodím so svojím psíkom do jednej spojenej školy, tuto v Dubnici nad Váhom, kde vlastne pracujeme s chorými deťmi, ktoré majú rôzne psychické, aj mentálne, ale aj fyzické postihy. My musíme vlastne zvoliť si tú najlepšiu alternatívu, aby sme všetkým vyhoveli. Vlastne, čo sa týka samotnej tej práce, tak mňa to veľmi baví tým, že môžem pomáhať druhým ľuďom. A chcel by som vlastne vyjadriť vďaku aj svojim rodičom, ktorí ma v tom neskutočne podporujú. Mám v pláne sa zaoberať touto kanisterapiou aj v budúcnosti tým, že chcem ísť vlastne na vysokú školu, kde to chcem vyštudovať. Uvidíme, ako mi to pôjde v budúcnosti. Každopádne viem, že ma to baví, chcem to robiť a nerobím to len z donútenia, ale z toho vlastne, že naozaj mám k tomu vzťah, či už k tým psíkom, alebo vlastne k samotnej tej dobročinnosti, ktorá je vlastne zakomponovaná v celom tom dobrovoľníctve.